Rýchly nástup jary, ktorý zafarbil okolitú krajinu do pestrých farieb, síce spomalilo studené aprílové počasie, no život v meste plynul naďalej a čo do počtu aktivít, možno aj o čosi intenzívnejšie. Napokon presvedčte sa o tom sami v aktuálnom 16. vydaní Levočského týždenníka, pri ktorého sledovaní vás srdečne vítame. Slovenskí matičiari si v Levoči alegorickým sprievodom i kladením kytíc k pamätníku Ľudovíta Štúra pripomenuli 180. výročie exodu Štúrovcov z Bratislavy do Levoče. Mesto Levoča po dlhých rokoch chátrania začalo s obnovou kupeckého domu s popisným číslom 47 na námestí majstra Pavla hneď vedľa základnej umeleckej školy. Na autobusovej stanici boli ukončené najnáročnejšie práce na rekonštrukcii prístrešku prvého nástupišťa, no pokračovať budú ďalšie. Hudobný koncert pri príležitosti oslav Dňa učiteľov v Mestskom divadle zdvihol prítomných pedagógov zo sedadiel. Galéria mesta Levoča ponúka k zhliadnutiu výstavu ďalšieho významného slovenského výtvarníka, akademického maliera, profesora Rudolfa Sikoru. Na krajské majstrovstvá v basketbale stredoškolákov do Levoče prišlo 9 chlapčenských tímov víťazov okresných kôl a karty v ňom miešali aj chlapci z tunajšieho gymnázia Janka Francisciho Rimavského. Prejme nikým a ničím nerušené sledovanie.